Dobrý den. Dneska jsem si pro vás připravila homeopatickou cestovní lékárničku. Krásný den všem, uděláme si výklad pro znamení beran. Mám z toho 3000 eur mesačne a nemusím chodiť do roboty. Na zdravé hejteri, môžete mi skočiť. Vedeli ste, že jedlo je úplne zbytočné? Ja už prakticky skoro vôbec nejem. Ahoj. Zdravím ťa na ceste za miliardama, kámo. Keď môžu oni, tak prečo ja nie? Len čo budem točiť? Už viem. Budem točiť proste to, čo ma baví. Takže ideme na to. Takže čaute, vítajte na mojom kanáli, kde sa venujem tomu, čo ma baví. Ak ma ešte nepoznáte, tak volám sa Miroslav a na tomto kanáli by som sa chcel venovať biznisu, technológiám, cestovaniu, fitness a všetkým takýmto veciam, ktoré ma bavia. Uvidíme, čo sa chytí, čo sa bude páčiť vám, čo bude baviť natáčať mňa a podľa toho si zvolím, kade sa bude tento kanál uberať do budúcna. Takže necháme to otvorené a uvidíme. Hlavný dôvod, kvôli čomu som začal natáčať, je takéto videjka začalo natáčať aktuálne veľmi veľa ľudí. Dôvod, kvôli čomu som začal natáčať aj ja, je ten, že okolo seba vidím kopu kvalitných, mladých, ambicióznych ľudí, ktorí majú niekedy strach, obavu začať tiež, pýtajú sa ma ako na to, ako čo. A ono je to v skutku v podstate jednoduché. Stačí mať odvahu a tie ostatné veci a komplikácie nejako pôjdu. Vždy sa nájde nejaká cesta, keď sa chce. Možno moja cesta niekoho inšpiruje, aby začal tiež. A to by ma veľmi tešilo, hlavne z toho titulu, že žijeme na Slovensku a veľa šikovných mladých ľudí uteká stadeto, kde sa len dá. Čo v podstate chápem, ale je to veľká škoda, lebo na zamyslenie je potom, že čo tu ostane, alebo kto tu ostane. Vzniká tu veľmi veľa zaujímavých startupov, biznisu, je tu kopu šikovných ľudí a bol by som vďačný za to, keby takíto ľudia tu aj ostávali a pomohli posunúť tú spoločnosť niekam ďalej. A keby sa mi podarilo čo len jedného mladého človeka nahúckať na to, aby začal niečo so sebou robiť, či sa hýbať, či podnikať a tak ďalej, tak ja budem maximálne spokojný. Takže ako vidíte, nachádzame sa v mojom sklade. A aby toto video malo aj nejakú hodnotu, tak vám poviem, ako som sa do tohto skladu dostal ja. Poďme na to. A aby som nezabudol, tak som v minulosti absolútne netušil, že nejaký sklad v budúcnosti bude mať. Našťastie v tom sklade nie som stále, ale skúsim vám teda popísať nejakú moju cestu. Ako väčšina 90-kových detí som sa v tých časoch dostal k počítaču. No objavil som jeden softík, už vtedy známy v podstate, a jednalo sa po Photoshop. Vtedy som používal Photoshop CS2 a začal som si tam vytvárať nejaké prvé vecičky, to jednoduché. A už vtedy som pocítil to, že ma to bavilo, neskutočne ma bavilo sa v tom zlepšovať. No a potom v Devine, keď sme si mali zvoliť nejakú školu, kam pôjdeme ďalej, tak som išiel na SOŠ poligrafickú, grafík digitálnych médií. A potom nás spojili do nejakého iného paškvílu, ale to nie je podstatné. V konečnom dôsledku som aj za to vďačný, lebo sme sa naučili aj nejaké tlačové veci. Používam dodnes tie nejaké vedomosti, ktoré som sa vtedy naučil, aj nejaké tie tlačoviny a teda. Takže už v tých časoch som vedel, že to bude asi nejaká tá cesta, ktorej by som sa chcel venovať. Tak aj bolo, už počas teda tej strednej školy som začal puškovať a vytvárať nejaké dizajny za peniaze. Čiže hneď 18 som si založil SROčku, na ktorú som potom mohol legálne podnikať a vytváral som nejaké takéto zákazkové činnosti. Nebol úplne ten kodársky typ, že by som kódoval, čiže ja som sa venoval väčšinou tým webdizajnom, logám, tlačovinám, v podstate taký full service, čo aktuálne je bežný, by som povedal. Vám
veľmi veľa ľudí som venuje a ponúka to. Bolo to fajn, bavilo ma to, myslím si, že aj klienti boli so mnou spokojní, tie moje dizajny boli páčivé. Vynikal som aj tým, že som bol v podstate na svoj vek aj spoľahlivý, keď niekto niečo nutne chcel, tak som kľudne aj do polnoci, do noci tým to akože vytváral nejak. Čiže tí klienti podľa mňa boli spokojní. Len začalo sa to kopiť a ja som zistil to, že tá klientská činnosť má aj svoje nevýhody. A to, že musíte byť stále dostupní na telefóne, na maili, v podstate keď som si spočítal nejaký pomer čas a výkon alebo nejaké tie odmeny za to, tak to až tak nevychádzalo, ako som si želal v tých nejakých mojich víziách a nejakých cieľoch. Takže tým, že som mal tie ciele nejaké iné a väčšie, tak som už v tých časoch stále uvažoval, že kam sa posunúť a zistil som, že asi do 50-ky sa s tým akože nebudem úplne živiť. Od malička som vedel, že budem chcieť ísť na vysokú školu. Aj som sa nakoniec na jednu dostal. Študoval som IT management a bola to vynikajúca skúsenosť, veľa som sa tam naučil, ale najlepšie na tej škole bolo to, že počas štúdia som sa mal čas venovať aj iným veciam. No a vďaka tomu ja som začal s mojou aktuálnou manželkou podnikať v oblasti e-commerce. Čiže tá vysoká škola vám dá aj nejaký takýto akoby buffer na to, aby ste sa mohli venovať iným veciam, ale stále byť v tom študentskom štatúte a nemať ešte na seba až taký tlak tej spoločnosti. Čiže požičal som si peniaze od deda, otec mi pomohol s e-shopom, háňaním kontaktov na dodávateľa a tak ďalej. Objednal som nejaké veci, hodili sme to na web a začali sme v tom podnikať. Nevýhoda toho bola tá, že to začiatočné obdobie sme nemali čas absolútne na nič. Žiadna zábava, žiadne diskotéky, žiadne cestovanie, všetok čas a fokus išiel do toho biznisu a takisto aj všetky peniaze. Ale absolútne nic z toho neľutujem, jednoducho to tak malo byť a vďaka tomu myslím si, že sme tam, kde sme. Podnikaniu e-shopom sa venujem síce 11 rokov a za tú dobu mi kopu veci vyšlo, ale nebudem klamať, že kopu veci aj nevyšlo. Takže skúsim vám popísať nejaké najhlavnejšie a možno, že vám to pomôže do budúcna, aby ste takéto chyby neopakovali a mohli sa posunúť oveľa dynamickejšie ako ja. Takže začneme pozitívne a povedzme si 5 vecí, ktoré si myslím, že mi na začiatku vyšli. Čiže začal som v mladom veku, nebal som sa začať, bavilo ma učiť sa nové veci, vedel som, čo ma baví a hlavne mal som svoje ciele a vedel som, kam sa chcem posunúť. A čo mi nevyšlo? Jednou z hlavných chýb je podľa mňa to, že som sa bál viacej riskovať a ten rast bol tým pádom aj pomalší. Ďalšia vec je tá, že sa učíme na svojich chybách a ja nie som výnimka. Nebudem ani kalkulovať, koľko peňazí som spálil takto do luftu, ale podstatné je sa na tých chybách poučiť a neopakovať ich do budúcna, lebo nebezpečné je tie chyby opakovať stále. To môže mať za následok až koniec. A posledná vec, čo ma takto napadá, je, že som vždy do všetkého chcel ísť solo. Iste ste počuli, že jeden je na podnikanie málo a dvaja sú veľa. Takže ja som nikdy nevyskúšal ísť niekedy do biznisu s kamošom, i keď e-shopy som založil s mojou aktuálnou manželkou, ale to tak nepočítam, tam to bolo také iné. Možno skúste ísť do biznisu s niekým, môže sa to pokaziť, môže to výjsť, môže to mať svoje výhody a svoje nevýhody, takže nechám to na vás, na vašom uvážení a choďte do toho tak, ako vám to viac pasuje. Hlavné je ísť do toho, nebáť sa a začať. Tých chýb je naozaj mnoho, hej, toto sú len nejaké základné, čo ma napadli tuto. Nejak si to môžeme špecifikovať potom v nejakom ďalšom videu, ak vás táto téma bude zaujímať. Už je dosť hodín, dosť bolo kecania, poďme makať. Takže ja mám na dnes hotovo, mám odmakané.
Ďakujem, že ste dopozerali video až do konca a ak sa vám niečo páčilo alebo nepáčilo, kľudne mi napíšte koment alebo mi napíšte na sociálne siete, na mail. Budem vďačný za každý námed na nejaké ďalšie video alebo čo vás zaujímalo a vidíme sa na budúce. Čaute.